poď. Ešte vyššie. Hore nohu. No. A teraz nohu druhú. Daj. Sme tam. Čo ďalej? Ej, super. Čo ďalej? Poď záver, bojuj. Stále máš čas. Tak to je napínavé. Treba uznať, Sára sa poriadne zapotila, napriek tomu získala len 2 chyty, čo znamená, že stav je 21-13 pre oranžových. Pučík, práve vďaka týmto šípkam budeme získavať posledné chyty pred finále na lezeckej stene. Takže o čo pôjde? Poď povedz. Je to jednoduché. Každý súťažiaci má 2 šípky a musí hodiť do terča. V terči je červené pole a čierne pole. Za červené pole 2 chyty pridelím a za čierne pole 1. A za biele? Nič. 0. Fajn. Tak uvidíme, ako budú šikovní. Naši súťažiaci začínajú zelení. Šípky máte. Poďme na to. 3, 2, 1. Štart. Vedľa, nevadí. Ďalší pokus. Fajn, je tam chyt. 2, 3. Vedľa, nevadí. A teraz ďalšie pokusy. Takže je tam. Vedľa. Posledná šanca, tak čo? Je tam. Poďme sa pozrieť, ako dopadli zelení. 1, 2, 3, 4, 5 chytov. A idú oranžovi. 3, 2, 1, štart. Výborne, prvý chyt. Toto bolo tesne vedľa. Super, ďalší chyt. Hej, opäť v čiernom poličku. Fajn. Dobre. Je to tam. Oranžovi vyslovene ufujazdili zeleným, rozdiel je tam 10 bodov, to znamená, že predfinále je stav 28-18 pre oranžovi. Je tu finále, už o chvíľočku sa rozhodne, ktorý tým dnes získa zlaté medaily. V relácii Superchyty. Peter aj Marek sú už pripravení. Už si niekedy liezol? Áno. Nemáš stres? Nie. Nie si nervózny? Nie. Si usmiatý, ja ti verím. Poďme na to. 3, 2, 1, štart! No, zo začiatku to vyzeralo tak, že vyhrajú zelení, rozdiel 10 chytov však urobil svoje a zlaté medaily dnes získavajú bratislavské decká zo základnej školy Pri Kríži. Ja vám blahoželám, boli ste skvelí. Tak úsmevy, potlesk, aplaus. To je to, čo vám patrí a samozrejme aj sláva. Kapitánka je spokojná. Držali sa však aj decká, ktoré si dnes obliekli zelené trička. Tí k nám prišli taktiež z Bratislavy zo základnej školy z Jesenského ulice a získavajú medaily strieborné. Blahoželáme aj vám.
To je ono, veľký aplauz, treba ich podporiť. A hrdý kapitán. Okrem medailí získavajú naši súťažiaci aj veľmi pekné hodnotné ceny. Oranžoví získavajú športové ruksaky, veľmi pekné. K tomu športové švíhadlá a logické hry. Nech sa nenudia a pre školu 2 pekné knižky a 2 lopty. S prázdnymi rukami neodchádzajú ani zelené decká. V úsmeve to je fajn. Získavajú od nás športové ruksaky, k tomu hlavolami, taktiež nech sa nenudia, pre školu 2 pekné knižky a 2 lopty. Blahoželáme aj vám. Že nám aj tieto superchity ubehli veľmi rýchlo. Ja mám iný nápad. Stačí prísť sem k nám do štúdia a dokázať, že aj vy ste úspešnými športovcami. Stačí napísať na adresu, ktorú práve teraz vidíte na televíznej obrazovke a už takto v sobotu sa môžeme vidieť tu priamo v štúdiu. Nezabudnite v sobotu o 9:00. Ahoj!